obraze Ladislava Medňanského s príznačným názvom Vinica sa ocitneme priamo medzi jednotlivými riadkami vínnej révy. Na viniči nevidíme listy ani strapce hrozna. Maliar zobrazil len množstvo holých, jednoducho načrtnutých kmienkov vínnych krov a ich podporné drevené vertikály, strácajúce sa v diaľkach. Množstvo stromov nad viničom tvorí celý ovocný sad. Riadky sa súmerne, perspektívne zbiehajú k jasnému úbežníku. Optimistický výjav zobrazujúci jasný jarný deň je v každej svojej časti vybudovaný z množstva sviežých farieb a jemných odtieňov, ktoré sú na plátno nanesené v stovkách suverénnych ťahov i otlačkov štetca. Jarné prejavy viniča sú oveľa subtilnejšie ako výrazné biele kvietky a bujná jasná zeleň okolitých stromov. Maliar sa pokúsil zdôrazniť svetlo a atmosféru príjemného jarného dňa vo vinici. Autor tohto diela, Ladislav Medňanský, pochádzal z hornouhorskej šľachtickej rodiny a hovorilo sa o ňom ako o barónovi Tulákovi, ktorý kráčal svojou cestou. Majstrovsky si osvojil barbizonské chápanie krajiny v duchu lyrického realizmu, ktorý uprednostňoval prežitie zážitku umelca, jeho individuálne pocity a nálady. Maliar neustále cestoval a tvoril vo viacerých európskych metropolách. Nepokojná povaha ho hnala z miesta na miesto, vždy sa však napokon rád vracal domov. Život a tvorba významného maliara Ladislava Medňanského sa viaže na nádherný renesančný kaštieľ v Strážkach. V tomto kaštieli, kde maliar istý čas pobýval, môžeme navštíviť stálu expozíciu jeho diel. Na svojich cestách po Európe prišiel do styku so všetkými významnými smermi vo vtedajšom výtvarnom umení. Zachoval si však autonómiu a jeho tvorbu nemožno nikam jednoznačne zaradiť. Pod vplyvom impresionizmu, ktorý Medňanský osobne pozoroval v Paríži, vytvoril aj túto kompozíciu rozkvitnutej vinice.